You're caught up in nothing, wasting your time, ain't chasing stars. You live in the moment, carried away from who you are. Čauko, ja ťa vítam pri ďalšom teste a máme na test Daciu Duster LPG. Prišlo nám viacero otázok ohľadom tohto auta, či je dobré LPGčko v Dustri. Či s tým malým motorom sa v takom väčšom aute dobre jazdí, ale aj prišli otázky, či si kúpiť Duster, Logan, alebo nedaj Bože nový Jogger. Samozrejme Jogger ešte budeme mať na test, to je väčšie auto, ale porozprávame sa v tomto teste aj o tom, či kúpiť si Logan alebo kúpiť si Duster, respektíve kto by si mal kúpiť radšej Duster alebo kto by si mal kúpiť Logan. Pozrieme sa aj na spotrebu. Ja som došiel pred chvíľou do Bratislavy a spravili sme dneska 700 km. Išli sme z Bratislavy do Bytče, z Bytče cez také hory do Ostravy, naspäť cez Čacu a zase Žilina, Bratislava po diaľnici. Čiže mám už nejaké tie skúsenosti so spotrebou aj s tým, ako toto auto jazdí. Takže budem vedieť porozprávať o tom, v akých režimoch alebo v akom štýle jazdy toto auto má spotrebu, ale aj ako sa s tým litrovým trojvalcom jazdí. Poďme sa prvé porozprávať niečo trošku o interiéri a potom sa porozprávame o tom, ako sa jazdí z Dacia Duster na LPG. Sedím na zadných sedadlách a to z toho dôvodu, že porozprávame sa trošku o tých rozdieloch medzi Loganom a Dusterom, pretože Duster samozrejme je SUVčko, Logan je sedan, Duster je o niečo väčšie auto. No a sedím na zadných sedadlách, miesta pre dvoch cestujúcich vzadu na šírku je dostatok, aj keď na nohy mohlo by tu byť o niečo viac miesta, lebo ja mám 176 cm a keď si sadnem sám za seba, ako na nohy mám dostatok miesta, ale mohlo by tu byť o niečo viac miesta, pretože keď si sem sadne už nejaký 190 cm človek, tak bude tu mať na nohy dosť málo miesta na hlavu. Mám tu nejakých približne 15 cm, čo nie je také zlé, takže myslím si, že OK. Sme vzadu, no a nastupovanie v Dustri je oveľa lepšie ako v Logane, takže pokiaľ ste starší, alebo budete voziť starších ľudí, nedaj Bože, máte napríklad aj deti a potrebujete manipulovať nejako s detskou sedačkou tým, že Duster je vyšší, dvere sa otvárajú skoro do 90 stupňového uhla a manipulácia s tou detskou sedačkou je určite lepšia v Dustri. No a taktiež aj pre ľudí, ktorí majú nejaké zdravotné komplikácie, lepšie nastupovanie na zadné sedadla v Dustri tak ako v Logane. Mimochodom musím pochváliť, že vzadu sú celkom pohodlné sedadlá. Či sú vpredu, k tomu sa ešte dostaneme, ale pokiaľ sedím vzadu, nechal som sa tu voziť nejakú približne hodinku, aby som to otestoval, nebolel ma chrbát a musím povedať, že oproti konkurencii je to na dobrej úrovni. Poďme ale dopredu, porozprávame sa o tom, ako sa s Dusterom jazdí na dlhé vzdialenosti. Nachádzam sa vpredu, no a už keď som vpredu, tak začnem trošku kritikovať. To sú predné sedadlá, ktoré sú menej pohodlné, a to z toho dôvodu, keď urobím 200 až 300 km, už ma bolel chrbát. Mohli by byť o niečo také anatomickejšie, ale hovorím, že to iba pri ľuďoch, ktorí majú problémy s chrbatom ako ja, tak nie je to aké pohodlné. Začnem ale chváliť, pretože posed je fakt, že taký spriamenejší, ja mám rozhľad, sú tu dostatočne veľké spätné zrkadla, čiže to parkovanie s Dusterom je fakt jednoduché, je tu cúvacia kamera, parkovacie senzory, čiže parkovania v tej mestskej prevádzke určite super. Riadenie preposilované, nie je až také presné, nebudem to kritizovať, pretože toto auto nie je určené na agilnejšiu a športovejšiu jazdu, je to vyslovene auto určené na to, aby sme sa za lacné peniaze previezli z bodu A do bodu B, čiže pri parkovaní riadenie super, jedným prstom pekne pootočím, takže je to jemné. No a fakt jazdí sa s tým celkom príjemne, s tým riadením, takže nemôžem kritizovať. No a pokiaľ by chcel niekto jazdiť fakt agilnejšie, tak
S týmto riadením a s podvozkom nebude to na to stavané, to sa dostaneme samozrejme až pri jazde. Celkovo je tu automatická klimatizácia, Apple CarPlay, Android Auto, čiže zrkadlenie telefónu do displeju, navigácia, Bluetooth, len si tu nabíja telefón a takéto rôzne fičúrky, ktoré už poznáme z tých drahších dáut, ale tu je tu. Taktiež je tu aj ukazovateľ alebo kontrola mŕtvého uhla. Myslím si, že pre takých ľudí, ktorí jazdia po meste a chcú sa cítiť bezpečnejšie, je to super vecička. Dá sa to zapnúť, vypnúť jedným tlačidlom, keď to vypnem, zostáva to vypnuté. Takže jeden veľký palec hore. No a nastupovanie, vystupovanie do Dastru taktiež na dobrej úrovni. Jediná kritika, nie sú tu prekryté prahy. A za ďalšie, keď tu nie je prekrytý prach, tak taký plast vyčneva von. No a ja si vždy zašpiním, keď nastupujem a vystupujem z Dastru, vždy si zašpiním nohavice. Toto by mohli trošku v Dacii vylepšiť, ale je to iba detail. Poďme sa ale niečo porozprávať o tom, akú má spotrebu Duster, ale najmä, ako sa jazdí s litrovým trojvalcom, lebo ako ste mi už písali, je to väčšie auto, ten motor, priznám sa, je menší, ale tá jazda vôbec nie je zlá. Dacia Duster LPG má pod kapotou litrový preplňovaný trojvalec s výkonom, keď spaluje LPG 100 koní, keď spaluje benzín 90 koní a krútiaci moment je v prípade LPG 170 Nm, no a keď spaluje benzín, tak 160 Nm. Motor je spojený s manuálnou 6-stupňovou prevodovkou a k tomuto motoru je výhradne v ponuke iba pohon predných kolies. Čo sa týka toho motoru, musím povedať, že fakt na tú bežnú jazdu z bodu A do bodu B je ten motor dostatočný, aj keď sme tu štyria a máme nejakú tú bežnú batožinu, teraz sa nebavíme, že fakt budeme sedieť dole, ale tú bežnú batožinu s tým motorom sa celkom príjemne jazdí, aj keď sme boli za bičou v kopcoch, úplne v pohode. Samozrejme, pokiaľ do kopca chcem akcelerovať, treba dať čo najnižší stupeň, štvorku, trojku, vytočí ten motor do 6000, fakt ten motor, pokiaľ som zaťažený a chcem akcelerovať do kopca, musím ten motor vytáčať, to je možno taká dan za ten menší motor. Celkovo aj na diaľnici do 150 km za hodinu na šestke, bez problémov sa dobre jazdí, ten motor je agilný, čiže normálna kultivovaná jazda a akékoľvek predbehacie manévre, nie na úplne, že na milimetre, že idem sa tam niekde pichnúť, ale fakt všetko v rámci bezpečnosti, normy, tak ten motor s týmto výkonom je na toto auto úplne dostatočný. Keď sa presuneme k spotrebe, tak najnižšia spotreba, ktorá sa mi s týmto autom dokázala, alebo som dokázal spraviť, je 7 litrov na 100 km a to keď som kombinoval okresky na nejakých tých miernych kopcoch a obce, čiže to bolo 7 litrov, samozrejme obec. 50 km za hodinu, no a na okreskách 90 km za hodinu. Pokiaľ prejdem na nejaké tie, že už sú tam kopce, nejaké predbiehačky, trošku budem jazdiť agilnejšie, že nejak 100-110 v obci, trošku sa rýchlejšie rozbiehať, tak vtedy spotreba stúpne na 7,5 litra na 100 km. Taký ten strop, kedy som po diaľnici išiel fakt, že na plný plyn a išiel som rýchlosťou okolo tých 160-170 km, tak ten strop je 10,5 litra, čo si aj tak myslím, že pri tom plnom zaťažení to nie je až taká vysoká spotreba. Pokiaľ budem jazdiť po meste kultivovanou jazdou, tak sa dostanem na hranicu medzi 7,7 až 8 litrov. Pokiaľ budem jazdiť fakt, že tak agilnejšie mesto, tak 8,5 litra na 100 km. Či spalujem LPG alebo spalujem benzín, nie je tam skoro žiaden rozdiel v spotrebe, akurát jediný taký citeľný rozdiel je, že keď spalujem LPGčko, to auto je kultivovanejšie, ide sa lepšie, to kvôli tomu krútiacemu momentu, fakt, že aj tá odozva na plyn je lepšia, takže v podstate mne osobne sa jazdí lepšie s týmto autom na LPGčko. Trošku ale musím tento malý trojvalec kritizovať, a to keď jazdím v kolónach, tak ten motor nie je taký kultivovaný, je to trojvalec, je taký trošku agresívnejší alebo má agresívnejší nástup výkonu, no a keď som trošku viac zaťažený, že sme tu 4 a jazdím v kolóne, tak tie rozbehy aj preraďovania nie sú také plynulé, no a keby si sem položím niekde
pohár s vodou, tak určite trošku porozlievam. Samozrejme toto už preháňam, že fakt tá pohodlnosť alebo tá kultivovanosť toho motoru nie je ako pri nejakom štvorválci, nie je to také konštantné, plynulé, ale fakt toto už sú také veci, že preháňam. Myslím si, že bežný človek a normálne bežný človek, ktorý jazdí s bežnými autami a nestredá ako my novinári každý týždeň, si myslím, že toto ani nespozoruje, ale štvorválec v Dusty je určite kultivovanejší a pohodlnejší. Myslím si, že Dacia Duster LPG je auto, ktoré si nájde svojich zákazníkov. Je to auto, ktoré začína tej základnej výbave na 14 450 eur. Človek za to dostane celkom veľké auto, najmä pri dnešných cenách palív so splyňovačom. Dneska som tankoval za 82 centov liter a za 10 eur, nejakých 12,5 litra, už si nepamätám, sme natankovali. Čiže dojazd som mal nejakých približne za 10 eur 150 km, keď dobre rátam. Takže na dnešnú dobu myslím si, že LPGčko super. Chodia na moje otázky, či ten trojvalec vydrží, či to nie je fakt, že malý motor a po 30 tisíc kilometroch sa to nerozpadne. Môj názor osobne je, pokiaľ človek dá tomu pravidelný servis, dobrý olej, nebude to nejako ničiť, že studené štarty, okamžite plný plyn, nechám si trošku výchladnú turbokejm po diaľnici, osobne si myslím, že ten motor vydrží. Taktiež Dacia ponúka za príplatok 5-ročnú záruku, 5-ročný servis, takže keď si to priplatím, 5 rokov jazdím, samozrejme 5 rokov a 100 tisíc kilometrov, aby som nejakým spôsobom neklamal, takže je to, si myslím, že OK. Čo sa týka batožinového priestoru, to som ešte nespomenul, 445 litrov, ten batožinový priestor je menší ako v Logane, prístup do batožinového priestoru je samozrejme lepší, keďže otvorím celé veko, Logan je sedán, takže tam je prístup horší, zmestí sa sem kočík, zmestí sa sem vozík, takže aj pre rodiny s deťmi OK. Bavil som sa s jedným chalaniskom a dve deti, chodia na dovolenky, má Duster, absolútne bez problémov, taktiež verziu LPG. Toto je všetko k testu, osobne si myslím, a ešte raz to poviem, Dacia Duster, za tie peniažky, so splyňovačom si myslím, celkom v pohode auto, nízke náklady na prevádzku tohto auta, no a to auto sa odmení celkom kultivovanou a normálnou jazdou. Samozrejme, nebudeme to porovnávať s Mercedesom, no ale cena je asi tak desatina oproti Mercedesu. To je všetko, správaj sa bezpečne, buď na cestách zodpovedný, no a vidíme sa pri ďalších testoch. Čau, čau.